Čaute ľudia, moje meno je Viktor a vítam vás pri ďalšom videu a dnes si ukážeme, ako si spraviť ľadovú drť. Je to veľmi jednoduché, budete potrebovať veľa ľadu a nejaký sirup. Do mixeru si pridám ľadové kocky. K ľadu pridám sirup, aký budem vlastne chcieť. Tento je pomarančový. Pridám ešte trošilinka vody, podľa toho, ako to chcete mať husté. Takže len na začiatok trošku, keď tak potom pridám viac. A môže mixovať. Ľadovú drť mám hotovú, ako môžete vidieť, no a môžem si ju dať do nejakej nádoby. Pridám slámku, no a je to hotové. Druhú ľadovú drť budem mať z čučoriedkového sirupu. Ľadovú drť si zase pridám do nejaké nádoby. No a ako poslednú ľadovú drť budeme robiť jahodovú, čiže si pridám jahodový sirup. Ešte štipku vody. Ľadové drte mám hotové, ja to ešte ochutnám. Cez túto papierovú slamku to ide fakt ťažko, ale je to naozaj vynikajúce. Je to úplne jednoduchý recept, na leto osviežujúci. No a ak sa mi to páčilo, tento perfektný recept, ak sa vám páčilo, tak určite like, koment a odber. Pozrite si môj Instagram, kamerón Instagram. Uvidíme sa na budúce a čaute.